Vieš o tom, že väčšine žien sa nepáči väčšina mužov? Hneď poviem prečo. Väčšina žien nepovažuje väčšinu mužov za atraktívnych, a to hlavne z 3 dôvodov. Prvý sú sociálne siete. Na sociálnych sieťach každá žena dostáva veľké množstvo komplimentov len napríklad na základe fotiek. Druhý dôvod je ten, že priemerná žena dokáže zbaliť nadpriemerného chlapa, ale opačne to neplatí. Žiadna nadpriemerná žena, ktorá má trochu vyššie kvality, nedá šancu priemernému mužovi. A ďalší dôvod, tretí, je ten, že existuje pravidlo 80-20. 80% žien chce top 20% mužov. A poviem to na príklade. Predstav si ostrov, kde je 10 žien, 10 chlapov. Dobre, jedna žena môže chcieť, si tam nájde veveričku, bude chcieť zostať a nechce žiadneho chlapa. Ale tie ostatné ženy, nebude to znamenať to, že 9 žien si rozdeli 9 mužov, ale bude to znamenať to, že všetkých 9 žien bude chcieť možno tak 2, maximálne 3 mužov a k ním sa prikloní a s nimi bude chcieť zostať žiť. Takže pre muža je ťažšie zbaliť ženu ako pre ženu chlapa.